Ahojte, dneska by som vám chcel predstaviť modelovú radu ruksakov Classic od Giant Fishing. Sú v dvoch prevedeniach, Large a X-Large. Tieto ruksaky majú uchyty na tri prúty v sebe vo vnútri, nasutý zip, dá sa to prichytiť takto, takisto z bokov. Aj na jednej, aj na druhej strane sú takto suché zipsy. Dá sa tam tiež dať buď prúd, alebo podberák, vidlička. Sú ideálne pre ľudí, ktorí chodia na ryby pešo, alebo na bicykli, alebo majú auto ďalej od jazera. Proste s týmto ruksakom sa dá odísť na rybačku tak, že nepotrebujem nič iné a celý sa komplet zbalím do tohto ruksaku. A je to asi jeden z najpredávanejších ruksakov nášho webu.